Hej. Ideme. No teraz sa nachádzame v les Okinawa v Japonsku. Takzvaný les sebevrahu. Vidíte, že tu máme kopu stromov. Hodne toho. Možno sú tu aj duchovia. Ináč vidíte, samé lesy strany. Vtáčiky čvirikajú. No sa nás boja asi. Čvírik. Skutočne. Vidíte aj takto, tuto máte rôzne. Nič to tam není. Neviem. Ale ináč nebojme. Pokračujeme. Ja sa tu rovnako. Len sa bojím, že že tu budú fejs duchovia, neviem. Neviem, že to je pičovinou, dobre. A fajnovi som si usral do piče. Jak sa mi uľavilo. Ale nevím, hej, Vítko, teraz. Dobre to ide, kde tam ide? Cesta, kde to ide? Lebo neviem. To ide k Vlčkovskému mlynu. No? Vlčkovskému mlynu. A to šmíka! No akože, tak, to je tá vec. Niekedy tu je tu lacice, dobre. V Japonsku okývame! Už tu niekto pílil. Čo? Už tu niekto pílil. No, určite. Zameraj to. Pílil tu, vidíte? Počkajte. Potrebujem si odskočiť. Zase. Dobre, pokračujeme. No, to už si. No, dobre, a čo? Kde sme to skončili vlastne? Že sme v Okinawe. V Okinawe v lesu, áno? Tak? A kde končíme túto púť? Uvidíme, rovno poďme uvidíme, kam nás to zavedie. Nájdeme hovno. Nájdeme hovno! Ja som vedel, že to Bolo ti to treba? bolo mi to treba. Pekne, aj, jakú mám mokrú. No, vidíš. No a tu je to, že sa údajne hovorí, že v tomto lese sa straší, no v Vlčkovskom, že vraj, ale neviem, či je to pravda, lebo niektorí hovoria ľudia, není to také poverí, že tu straší duch Atreja. A čo je pravda na tém, to neviem, ale to hovorili ľudia, že to tak bolo, tak pokračujeme a uvidíme. Našu tu čo ako. Prídeme na frén tej záhady všetkej. Ale jedno je určite isté, že dejú sa tu veci. Dejú sa tu veci, áno. Bolo to aj tak povedané, že to bolo aj tak videné, že dejú sa tu veci a že sú tu dopočuť zvuky aj kroky. Že? No ale čo je pravda na tém? Nie naše kroky! Nemyslím, že vraj duchov alebo čo. Neviem, ale no, že to tak bolo. A preto my tomu hovoríme, že to je japonský les sebevrahu aka križoviansky les.